Matúšu, taješ, to si myslel, že keď je dôležitý minister, môže hovoriť čo chce. Tak verejne povedal, že skupina policajtov je ako mafia. Černák policajti sa nahnevali, dali ho na súd. A on si medzi tým ani neotvoril poštu, súd teda rozhodol bez neho. Ako keď neprídeš na písomku a učiteľ ti dá nulu. Výsledok, musí sa ospravedlniť a zaplatiť okolo 120 000 eur. To je taká kopa peňazí, že by si za ňu mohol kúpiť menší dom. A teraz prichádza najlepšia časť. Namiesto toho, aby si minister priznal chybu, jeho strana hlas tvrdí, že rozhodnutie je zlé a tak idú meniť zákon. Je to asi tak, ako keby si prehral futbalový zápas a namiesto tréningu navrhol, aby sa bránilo rukami. Lebo mne to tak vyhovuje. Jednoducho povieš hlúposť, nezareaguješ, prehráš, zaplatíš a namiesto poučenia chceš prefarbiť pravidlá cynické. Skôr slovenská klasika.